Už je to tu. Vianoce. Do Vianočného týždňa vás uvedieme vianočným koncertom Roba Opatovského a Márie Čírovej. Viac slov asi nie je treba. Vianoce, tiché kúzlo vzácných dní. Vianoce, Vianoce, čas plný lásky zázračný. Vianoce. Takto sa začal vianočný koncert Roba Opatovského a Márie Čírovej. Priznám sa vám, že som takou malou dušičkou išiel do toho celého, lebo predsa len som tak nevedel, ako ľudia zareagujú na to naše spojenie. A teraz som v úplnom kľude, lebo aj pesnička Vianoce sa veľmi ľuďom páči, má vysoký rating na YouTube. Že atmosféra v každom meste je niečo úžasné. Takže je cítiť, že aj ľudia sa veľmi tešia na nás, my sa tešíme na nich a tým pádom, keď to všetko sa spojí dohromady, tak je to úžasné. A myslím si, že to spojenie s Máriou spôsobilo aj to, že Mária má nových fanúšikov a ja mám takisto nových. Čiže keď tu podpisujeme, tak aj niektorí chlapi povedia, že ože Robo, vieš čo, ja som ťa veľmi nemusel, ale toto, čo ste zahrali, sa mi veľmi páčilo. Takže to sa mi stávalo teraz dosť často aj pri fotení a podpisovaní. Videli sme, že máte veľmi rôznorodé publikum. Áno, áno, všímame si to aj my. No neviem, každopádne je to úžasné, keď človek, interpret, dokáže zachytiť takúto širokú škálu, alebo teda viacej vekových kategórií, to je niečo úžasné. No. O tom snívajú mnohí interpreti a keďže nám sa to nejako podarilo zachytiť vlastne od tých najmenších po najstarších, tak je to úžasné, že každý si tam nájde niečo, aj to malé dieťa, aj vlastne starší človek, ktorý už má kopu zažitého, takže je to skvelé, je to skvelé. Ako trávi Vianoce Robo Opatovský? Ja hlavne teda mám narodeniny 25. decembra, čiže ja by som si strašne prial, aby celá moja rodina bola zdravá, aby moja dcera Hanka bola zdravá, aby bola šťastná, aby proste ľudia, ktorých a ja mám rád a ktorí mňa majú radi, boli hlavne zdraví. Ja hovorím o tom zdraví stále, lebo to je to najdôležitejšie, že bez zdravia nebudete ani šťastní, ani bohatí, ani úspešní, lebo to je to najdôležitejšie. Ja by som si ešte prial, aby som mal stále invenciu a aby som mal stále hudobné nápady, lebo aj v podstate album Vianočné dueta je zložený z mojich vlastných vianočných melódií a pesničiek. Áno, je pravda, že dnes sme spolu s Robom odohrali 7. spoločný koncert a atmosféra koncertov je úžasná. Ja som vždy veľmi šťastná, keď vidím ľudí odchádzať takých naplnených a spokojných, že vlastne s tými očakávaniami, s ktorými prichádzali, že sme to naplnili, ten pohárik a odchádzajú vlastne úplne taký naplnený tou atmosférou Vianoca. A to sme si povedali, že to je naše poslanie. Divákom Západoslovenskej televízie želám krásne Vianoce. Ahoj.